Hypixel. Najpopulárnejší Minecraft server na svete. V roku 2021 bolo na Hypixeli v jednej chvíli pripojených cez 216 000 hráčov. No dnes je na Hypixeli pripojených väčšinou tak 50 až 100 000 hráčov. Môže sa stať, že je to extrémne veľa, ale už to není ani zďaleka toľko, koľko v minulosti. Prečo to tak je a prečo Hypixel upadá? Na to sa pozrieme v dnešnom videu. Hypixel bol oficiálne spustený 13. apríla 2013 tvorcami Simon Collins a Hypixel pôvodne vznikol ako malý server, kde hráči mohli hrať minihry ako The Walls, Bowsleaf, TNT Run a veľa ďalších. Vďaka kreativite tvorcov začalo na Hypixeli hrávať stále viac a viac hráčov. Postupom času začalo na server pribúdať aj veľa populárnych minihier ako Skywars, Bedwars, Skyblock a tak ďalej. No ale ešte predtým, ako si povieme prečo Hypixel upadá, si povieme nejakú históriu samotného Hypixelu. Rok 2013. Spustenie Hypixelu. V roku 2014 sa na server pridali minihry ako Megawalls a Blitz Survival Games. Hypixel dosiahol milník 1 milión zaregistrovaných hráčov. V roku 2016 bol pridaný systém Mystery Box, ktorým hráčom umožňoval získavať kozmetiky. Rok 2017. Jeden z najúspešnejších rokov Hypixelu. Pridala sa minihra ako Murder Mystery a 19. júna sa oficiálne spustila populárna minihra Bedwars, ktorá sa stala jednou z najpopulárnejších minihier vôbec. Rok 2019 bol tiež dosť úspešný rok, pretože sa pridala minihra Skyblock, ktorá sa stala najpopulárnejšou minihrou na Hypixeli a dodnes je to najhranejšia minihra na Hypixeli. V roku 2021 sa stal Hypixel najpopulárnejším serverom na svete a 16. apríla dosiahol maximum naraz hráčov online a to cez 216 000 hráčov. V roku 2024 sa Hypixel zameral hlavne na vylepšovanie minihry Bedwars a Skyblock. No a teraz v roku 2025 sa chce Hypixel zamerať na vylepšovanie minihier a pridávanie nových systémov. No poďme si už povedať, prečo začal Hypixel upadať. V dnešnej dobe je už veľmi veľa hier a veľa Minecraft hráčov začína prechádzať na nové PvP a to na servery ako napríklad Cubecraft a tak ďalej. PvP minihry na Hypixeli sú zamerané väčšinou na 1.8 PvP. No a 1.8 PvP je pre veľa hráčov furt to isté a už ich to tak nebaví ako kedysi. A preto veľa hráčov prechádza na 1.9 PvP a na nové game mody. Môj názor je taký, že Hypixel je za mňa super server, ale tiež ma na ňom bavia iba Bedwars a iné minihry si na ňom ledva zapnem. Hypixel je za mňa jeden z najlepších Minecraft serverov na svete a jedine čo by za mňa mohli vylepšiť je ping. Pokiaľ hráš na Hypixeli v Česku alebo na Slovensku, máš veľmi vysoký ping a to znamená, že sa ti môže dosť lagovať. Hypixel by mohol dať nejaké servery do Česka a Slovenska, aby sa to tak nelagovalo. Lebo napríklad, keď sa ja pripojím na Hypixel, mám väčšinou okolo ping 135 a to je veľmi veľa. Bedwars na Hypixeli ma dosť bavia, ale občas ma dosť štve ten vysoký ping a tak ďalej. Každopádne, aby ste tu nemali len môj pohľad a názor na Hypixel, tak vám tu dám nejaké názory iných populárnych youtuberov. Takže za mňa je Hypixel teda z hľadiska výberu minihier, z toho ako sú tie minihry spravené a celkovo systém na Hypixeli možno aj ten najlepší server, lenže bohužiaľ je v Amerike, tým pádom máte na ňom, keď hráte z Európy alebo zo Slovenska, z Česka cez 100 ping, čo znamená, že sa vám to fakt že dosť môže sekať. Akože keď hrávate pravidelne na Hypixeli, tak si na to zvyknete, lenže keď hrávate nepravidelne na Hypixeli, tak vám to môže prísť dosť zasekané. Preto podľa mňa, keď bol Hypixel v Európe, by to bol rozhodne podľa mňa najlepší server. Všetko majú super spravené, len ten ping je tam teda celkom problém, plus občasní hackery. Inak je to veľmi dobrý server. Takže, môj názor na Hypixel. Osobne na Hypixeli už nám teda takmer 5 rokov a samozrejme mám ten server veľmi rád a už som vyskvelý youtuber. Je jasné, že teda už nemá zďaleka takú popularitu ako kedysi, no naozaj si myslím, že admini sa snažia čo najviac ako vedia, aby ten úpad zjemnili. Je naozaj veľká šanca, že už sa to nikdy nedostane do takého stavu ako kedysi, ale určite si nemyslím, že by server mal upadnúť úplne, aspoň teda nie v blízkej dobe. To je vlastne tak v skratke všetko. Vedel by som to o tom rozprávať ešte fakt dlho, ale predám teda slovo späť Gulšovi. Práve nám povedal svoj názor na Hypixel IHTV a Q Bedwars. Ako posledný nám povie svoj názor Jungáč. Podle mě je Hypixel velmi dobrý server, kde je plno zajímavých miniher, hlavně Bedwarsky, kde jsem si jako Bedwars tryhard pokusil, aby všichni noví hráči Bedwarsek už je nikdy znovu nezapli, protože jsem je agresivně zabil a napsal jsem jim elko v chatě.
Taky si myslím, že tomuhle serveru můžu dát takových 7 z 10. Desítku úplně ne, protože tam není jedno velký lobíčko, na kterým je Jungáč z Ghoul Show. Myslím si, že to je takovej ten finishing touch, který tomu chybí. Jakože kdyby to tam bylo, tak bych dal 10 z 10, ale takhle můžu dát jenom 7. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, odber, zdieľaj video kamarátom, napíš pekný komentár, napíš svoj názor na Hypixel dolu do komentárov a vidíme sa pri ďalšom videjku.